Veľmi pekne ďakujem, pán starosta. Vážený pán podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky, vážená pani ministerka, pán minister, vážení poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, starostky, starostovia, vážení príslušníci ozbrojených síl Slovenskej republiky, ctení účastníci toho nášho dnešného pochodu. Ja už som v Zlatne o význame Slovenského národného povstania hovoril ráno. A preto mi dovolte, ak toto záverečné moje vystúpenie bude trochu viac osobné. Je to niekoľko rokov dozadu, keď som, myslím, že tu v Skýcove na tomto mieste verejne prislúbil, že na tento pochod Slovenského národného povstania prídem vždy, ak mi to dovolí moje zdravie, bez ohľadu na to, či sa budem nachádzať na nejakej významnej funkcii, alebo budem bežným občanom Slovenskej republiky. A som veľmi rád, že sa mi aj tento rok už šiestikrát podarilo tento svoj sľub dodržať. A urobím tak vždy, keď budeme môcť, pretože sem chodíme vzdať vďaku tým, ktorí bojovali za našu slobodu. Dnes som po šiestikrát spolu s vami prešiel tých 12 kilometrov a dnes sme mali tú radosť prejsť ho naozaj v nádhernom počasí. Pamätám si, keď nám aj trochu pršalo a pamätám si aj mnoho iných pietných spomienok vo všetkých kútoch Slovenska, kedy nie vždy bolo takéto dobré počasie a kedy aj mrzlo, aj fúkal silný vietor a kedy sme na úvod niektorí možno aj hovorili o tom, Bože, aká je nám zima a ako nám prší na hlavu, ale vždy vtedy následne som si povedal, spomeňme si my na tých, ktorí v 44. počas národného povstania, Slovenského národného povstania, išli so zbraňou v ruke brániť našu vlast proti fašistom. V metrových závejoch snehu, bez nedostatku potravín, v ťažkých podmienkach, častokrát s podlomeným zdravím, museli prejsť naše kopce, hory, museli prenášať zbrane, muníciu, museli sa starať o ranených, museli pomôcť aj dedinám, ktoré boli častokrát obklúčené a bez možnosti dodávok akýchkoľvek surovín. To boli vtedy skutočné problémy, ktorými museli naši otcovia, starí otcovia, ale aj mami a staré mami prejsť. A preto vždy, keď tak niekedy možno lamentujeme, že nám vadí to alebo ono, vždy si spomeňme, ako ťažko bolo ľuďom počas druhej svetovej vojny. A preto, hoci sa naše dnešné putovanie končí, náročná cesta je ešte stále pred nami a pre mnohých ešte len začína, pretože prichádzajú roky, kedy definitívne do vlastných rúk musíme zobrať my všetci, starší, v strednom veku, ale aj mladí, do ruky pomyselnú pochodeň od tých, ktorí ešte žijú a ktorí sú živými svedkami oslobodzovacích bojov našej nádhernej vlasti. A už bude potom na nás, aby sme túto pochodeň niesli pre ďalšie generácie a nedovolili nikdy, aby oheň na tej pochodni niekedy vyhasol. Pretože musíme robiť všetko preto, aby sa hrôzy druhej svetovej vojny už nikdy do našej vlasti nevrátili. A preto vám všetkým chcem úprimne poďakovať, že ste aj tentokrát, už 36. krát v poradí v takomto hojnom počte, prišli svojou účasťou vzdať pietu, hold a vďaku tým, ktorí bojovali za našu slobodu a spomínať na tých, ktorí v boji za našu slobodu prišli o to najcennejšie. Dámy a páni, majme to navždy vo svojich spomienkach, žijme a správajme sa a robme všetko preto, aby nielen na Slovensku, ale aj na celom svete navždy a opäť vládol pokoj a mier. To musí byť náš hlavný cieľ. A ešte predtým, ako budú pokračovať moji kolegovia, ktorí sa vám prihovoria, mi dovolte, aby som vás ešte raz ako rodený Banskobystričan úprimne, zo srdca a hrdo pozval 29. augusta do Banskej Bystrice, do srdca Slovenského národného povstania na oslavy 80. výročia Slovenského národného povstania. Veľmi si želám, aby ste tam prišli v čo najväčšom a najhojnejšom počte, aby sme všetkým ukázali, ako jeden hrdý slovenský národ oslavuje hrdinov
svojich novodobých dejín a ako si vie uctiť pamiatku všetkých, ktorí bojovali v Slovenskom národnom povstaní. Teším sa na stretnutie s vami v Banskej Bystrici. Všetko dobré, česť a sláva všetkým, ktorí bojovali za našu slobodu.